Nahrávaš či fotíš? Nahrávam, môžeš. Môžem? No. Utekaj, utekaj, utekaj! Čo myslíš, sú na strate? Ja si myslím, že si ich netrafil. Trafil, popadali. Niektoré. Dobre, počkáme 5 sekúnd, teda nejakých 10 minút. A znova pôjdeme. Teraz bližšie dám. Máte šťastie, že majú takú nervovú sústavu, ako majú. Že nemajú centrálny mozoček, ale majú v podstate iba nejaké si rúrkovito spojené nervy, ktoré im... Vidíš, teraz odleteli všetky pred hrozbou, utekli. Naspäť, naspäť letíte. Je to ma zaujímavé, že som trafil kráľovnu. V podstate, ak som trafil kráľovnu, tak môže sa stať to, že už nebudú schopní reprodukcie, lebo vždy je nástupkyňa kráľovnej, ale tá môže byť tiež zasiahnutá, alebo nemusí sa vôbec vyvinúť. Alebo môže byť iba v larválnom štádiu a čakať dormanci, dokým kráľovna nezomrie a potom vlastne ju akoby prebudia. Aspoň myslím, že by to tak malo byť. To je Peter Bohoš. A keď chcete ďalšie video, lajknite naše video a podpíšte sa a napíšte, čo chcete na budúce.